I have 1K subs. Wait a minute. Is it because... Čaute ľudia, u ďalšieho videa dneska vám ukážem moju záhradu, lebo dal som môjmu kamošovi môj Roblox účet na 24 hodín. Tak hádam, že sa nejak zväčšila. No, ideme. Počkaj. No, dostal som nejaké... Kokos, to čo mi vytriedil? To je moja záhrada. Brosky, však tam sa nemám jak dostať. Tu sa nemám jak dostať. Kokos, ľudia, tak toto som nečakal, že mi urobí môj kamoš. Jakože, to čo je toto? To sú burning baty. Tu sa veľké. A tu sa veľa je. Kokos, za 24 hodín len takúto záhradu. Teda len. Však kúkajte, koľko tu mám. Čo to je? Giant, neviem čo. Ešte kokonaty. Kokos. Ľudia, však to je úplne obrovitánska záhrada. To čo je? Hej. A koľko mám peňazí? Jako ľudia, tak toto si fakt zaslúži potlesk. Nepočujem ho. Halo? Prečo nikto netlieská? To čo tu mám? Poseidon nejaký kakao. Toto sa mi tam asi už nezmestilo. Nejaký henten, toto. Mango, či čo to je? Pumpkin, 630 karotiek, to je ako, kde som zohnal, či on, neviem čo je toto, nejaký taro flowers, 4 beanstalk, watermelon seed, coconut, mango, holesteral, mushroom, cactus, sensitive, neviem, asi, apple, sugar apple, toto, dragon fruit, orange tulipan. To čo? Jaj, to je to moje. To teraz robím o to súťaž. A to čo mi dal toto ako fakt? Prečo mi to dal do srdiečka? No nič, idem si to predať. Počkaj, najprv sa kúknem, koľko to stojí. How much is this worth? Len, neviem, prečo mi to dal do srdiečka.